Nedávaj mi toľko. Minule som z tej babkiny Koložvársky vracala. Vracala si, pretože si tehotný. A ja som z nej vracala, nie som tehotný. Ty si prezifirali. Mama má stále zlé výsledky. Lekár povedal, aby bola aktívna, tak budeme radi, že robí aspoň niečo. Niečo, čo ju baví. Hej, baví ju robiť nám zle. Prestaň. Ty máš málo tehotný. Nie, prst! O nie, my máme opäť tú Zorkinu povestnú Koložvársku. Áno, máme Koložvársku, je výborná, nám všetkým chutí a mama je aktívna. Všetko je, ako má byť. Tí policajti sa už načisto zbláznili. Načo potrebujú ďalšieho idiota do partie? Prečo hneď idiota? Niečo mi ušlo? Aj ja som sa do toho náboru prihlásil. To ti ako napadlo? Taká hamba. Ja nechcem mať v dome žandára. Rabi, však sa už nepašuje. No, aj Kryše sa prihlásil, videl som ho tam. Mm-hmm. Vy ste sa všetci zbláznili? Tak z pašerákov budú žandári a teraz len čakám, kedy začnú žandári aj pašovať. Mami, ale vidí to úplne v poriadku. Pozri sa, možno Kryša a Bohuša vezmu a utúžia sa vzťahy. Dobrú chuť. S nimi nikdy nebudeme mať dobré vzťahy. Bolo by to výhodné jedine, ak by sa znovu začalo pašovať. Už žiadne pašovanie. Dohoda je dohoda. Povedz mi, kedy boli žandári poctiví. Idem k sebe, rozbolela ma hlava. Mami, zberiem ti tlak. Kašlem na to. Sadni si! A ty jedz. V slušnej rodine sa jedlo nevyhadzuje.